Kreslo, pohovka alebo mikromiestnosť. Kompaktné soft seating prvky zo série Vancouver sa skvele hodia všade tam, kde je potrebná komunikácia alebo sústredenie. Kolekcia Vancouver pozostáva z jednotlivých kresiel, dvojmiestnych a trojmiestnych pohodiek. K dispozícii sú s oceľovými lyžnami alebo oceľovými nohami v čiernej, bielej, hliníkovej alebo chromovanej úprave. Doplňa ich štvorcový a okrúhly taburet. Pohovky sú dostupné s nízkymi operadlami alebo s čalunenými stenami. Tak vzniká chránený mikropriestor v rámci miestnosti. Možná je aj konfigurácia oproti sebe, 1 na 1. Taburety sú vhodné na sedenie aj ako dočasná odkladacia plocha. Všetky kreslá a pohovky sú na želanie dostupné aj s elektrickým vybavením. Pri poťahoch si môžete vybrať z rôznych skupín látok v rôznych farbách. Medzi nimi je aj umelá koža, ktorá je umývateľná a ťažko horľavá. Ďalší zaujímavý prvok, nadstavbová stena môže byť pri látkových poťahoch prešívaná z vonkajšej strany a takto môže Vancouver vyzerať aj u vás.